Slovami svätého otca Františka, Boh má v srdci človeka, má iba synov a céry. My vstyčujeme múry, staviame bariéry a klasifikujeme osoby. Boh má iba synov a céry a celkom iste ich verne miluje. Miseri cordes sicut pater. Mám nádej, že aj naďalej na tento kostol bude ukazovať cestu do neba, svetlo Božej pravdy a radosť a útechu Evanjelia. Že i tu sa budú z nás stavať živé chrámy Božích synov a dcér. Mám nádej, že nikdy tento chrám nebude prázdny a vždy bude slúžiť Bohu tak, ako mu slúži už 200 rokov. Toto výročie môžeme prežívať spoločne s vami, pán Nuncius. Napriek novým povinnostiam a programom ste si našli čas a prišli do našej farnosti. Čo najsrdečnejšie vás medzi nami vítam. Vítam vás v mene svojom, v mene reprezentantov obce, občianskych autorít a v mene všetkých farníkov. Zároveň zo srdca vítam aj náš diecézny otca biskupa Tomáša a sme veľmi radi, že prišiel medzi nás. Obidvaja vzácni hostia, buďte srdečne vítaní. Prvý je túto čelenca. Ďakujem veľmi pekne vášmu duchovnému otcovi za slova privítania a za to, že tu dnes spolu s vami môžeme zdraviť si niečo do Krista Kráľa a zároveň si promenú 200 výročie postavenia vašoparského kostola. Dnes sa takisto končí rok milosrdenstva, a však nekončí sa milosrdenstvo Božie samotné. Ono nás neustále sprevádza v našom živote viery a my ho zakúšame vždy, keďže uznávame, že sme slávi a kriezni ľudia. Preto aj na začiatku tejto svetej omše si spýtujme svedomie a odjutujme svoje viery. Vyznávam se Bohu Bohu. Chcel by som vyjadriť svoju úprimnú radosť, že toho
že môžem byť dnes tu medzi vami a spolu s vami. Slaviť 200 výročie postavenia vášho farského chrámu a zároveň požehnať výdraž na priečeti s vyobrazením svätého Jána Nepomuckého, patrona vašej farnosti. Moje poďakovanie patrí predovšetkým vášmu duchovnému otcovi Ivanovi Pšenákovi, ktorý aj vo vašom mene mi adresoval pozvanie na toto spoločné eucharistické slavenie a na spoločnú modlitbu. Pri tejto milej príležitosti vám s radosťou prinášam pozdrav a apoštolské požehnanie svätého otca Františka. A zároveň aj vás pozývam k modlitbe za neho a za jeho úrad hlavy cirkvi, aby ho vykonával odvážne a v duchu viery pre dobro všetkých ľudí. Dnes celá cirkev slávi nedeľu Krista Kráľa. Takto nás pozýva obrátiť sa svoj zrak na toto, ktorý nie je iba akýmsi pozemským vládanom. Je preto veľmi dôležité, aby Kristus kráľoval v našich srdciach. Čo to ale znamená? Odpoveď na túto otázku nám môžeme pochopiť, ak si pripomenieme slova svätého apoštola Pavla z dnes niekoho druhého čítania. Bratia, vzdávame vďaky Otcovi, ktorý vás urobil sudcími mať účasť na podiele svätých po svete. On nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna, v ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. Vidíte, Kristus nás svojou smrťou a svojim smrtným vstaním vyslobodil z moci večnej smrti, daroval nám odpustenie hriechov. Dovoliť mu teda, aby kráľoval v našich srdciach, znamená prijať toto ovocie jeho vykupiteľskej odmeny. Už raz sme ho prijali, keď sme boli poskrstení. Stali sme sa točiť s Božími synmi a dcerami, a Boh sa stal našim milosrdným a odpúšťajúcim otcom. Thank you.
žaduj na Bohu Otcu všemohúcemu. Nech vám je otec svojej ľud, na chváľu a slávu svojho mena, nauč to nám i celej svetej cirkvi. Zdávate mňa tým žiťam sadie, nebe, Panie, svätý Oče, všemohúci a večný Bože, lebo Ty si svojho jednorodeného Syna, našho Pána Ježíša Krista, pomazal olejom veľmi za väčšinu kniaza a kráľa všetkých svetov, aby na oltári Krista obetoval sám seba ako smiernu obetu bez posmrtí. A tak vzal si tajomstva vykúpené od ľudstva. On tu noc, keď bol zračený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil. Lámal ho a dával svojim učeníkom povodiac. Vezmite a jeste s niekto všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Ktorý neustále robí veľké veci pre nás. Nech nás jednotí
aby sme všetci spolupracovali na dobrých veciach. Vaša excelencia, monsignor Mário a otec biskup Tomáš, dúfam, že ste sa tu cítili medzi nami veľmi dobre a ešte znova zo srdca vám ďakujem. Aby sme pri pohľadie na obrazy tých, ktorí verne nasledovali Krista, hľadali budúce mesto a zároveň sa poučili, akou cestou môžeme bezpečne prísť k dokonalému spojeniu s Kristom. Thank you.
Ďakujeme.